Príjemné dopoludne prajem. Moje meno je Ondrej Jombík. Ja som prišiel zo Slovenska vám porozprávať o našej slovenskej národnej doméne, o doméne.sk a o problémoch, s ktorými sa potýkame, s čím zápasíme a čo sa snažíme dosiahnuť. Chcem poďakovať organizátorom, že ma sem pozvali a chcem poďakovať aj vám všetkým, že vás táto téma zaujíma. Nie je to tak dávno, čo sme mali spoločný štát, Československú republiku, ktorý sme mali ešte doménu .cs, tu si asi veľa ľudí nepamätá. Medzičasom sme sa rozdelili na .cz a .sk s tým, že tá vaša česká doména nastúpila takú, nazval by som ju, úspešnú trajektóriu. Dôkazom je aj táto konferencia. Bohužiaľ, tá naša slovenská doména až taká úspešná nebola. A teda vy organizujete konferencie a my bojujeme za to, aby sme ju dostali naspäť. Ten hlavný problém, ktorý my máme a tá úplne základná komplikácia je, že ten vlastník slovenskej domény je súkromný subjekt. Súkromné firmy sú samozrejme dobré, keď vystupujú na slobodnom trhu, keď sú v procese konkurencie, zlepšujú služby, znižujú ceny. Bohužiaľ, doména je taká vec, ktorá je vlastne monopolná komodita, není žiadna iná slovenská doména, hoci undergroundové hnutia vytvárajú, ale keď si to tak zoberieme, je len jedna slovenská doména. Takže ten SK-nik, ktorý ju vlastne spravuje a ktorý ju aj vlastní, toto monopolné postavenie náležite zneužíva. Navyše disponuje nevypovedateľnou zmluvou, to znamená takou zmluvou, ktorá sa dá vypovedať len s jeho súhlasom. Pýtate sa, ako je takéto niečo vôbec možné, ako sa k tomu dostali, tak odpoveď je podvodom. Tú doménu jednoducho kedysi dávno ukradli a ak sa zase pýtate, ako je možné takú doménu ukradnúť, pretože to asi nie je ako taká bežná krádež z obchodu, že prídete, zoberete a utečete preč, tak ja vám to teraz tak v skratke priblížim. Takto vyzeral ICANN záznam v roku 1993. Vtedy po rozdelení bola doména pridelená v slovenskej akademickej sieti SANET, ktorý vyformoval združenie ELNET Slovakia, ktoré sídlilo na Univerzite Komenského, Matematicko-fyzikálna fakulta, Výpočtové centrum. Tam boli ľudia, nadšenci, ktorí našu doménu spravovali vo svojom voľnom čase, bez nároku na nejakú odmenu. Medzičasom ale nejaká skupina ľudí zistila, že z tohto by mohol byť celkom dobrý biznis. Títo ľudia mali firmu, ktorá sa volá Software House SRO a premenovali si túto firmu na ELNET Slovakia SRO. To samé o sebe ešte na našu doménu žiadny vplyv nemalo, ale už asi tušíte, kam tým smerovali. V ďalšom kroku urobili takú vec, že prišli na Matfis do Bratislavy, do Mlynskej doliny a prenajali si jednu veľmi malú kanceláriu niekde v suteréne. A keď túto kanceláriu mali, tak na základe tohto si mohli dať sídlo na Matematicko-fyzikálnu fakultu. Takže v tomto okamihu sme mali združenie ELNET Slovakia so sídlom na Matfize a firmu ELNET Slovakia SRO tiež so sídlom na Matfize. Následne sa im podarilo nejakým spôsobom Univerzitu Komenského z tohto ICANN záznamu odstrániť. ICANN túto zmenu sprocesoval preto, lebo si myslel, že je to len nejaká detailná zmena adresy, že to nie je nič signifikantné, pretože v tej adrese sa naozaj len odstraňoval jeden riadok, možno na prvý pohľad nepodstatný. No a v druhom kroku sa samozrejme stalo to, čo už asi tušíte, ELNET Slovakia sa zmenil na ELNET Slovakia SRO. To, čo v ICANNe sprocesovali ako vlastne malú administratívnu zmenu, tak to malo ďaleko siahlý dopad na celú našu doménu, pretože z neziskového občianskeho združenia, ktoré nám doménu spravovalo, sme zrazu prešli na súkromnú firmu. Následne táto firma sa z Matfizu odsťahovala, aby nemuseli sídliť v suteréne, išli do biznis centra, do Technopolu, do Petržalky a podvod bol dokonaný. 9 dní na to túto firmu ELNET Slovakia SRO predali investorovi z USA. Môj názor je taký, že celý tento diabolský plán nebol z hlav slovenských ľudí, ale že to vlastne pripravili tí Američania a zrealizovali.
Ja sám bývam v Amerike, takže nie som nejaký antiamerikanista, aby ste si nemysleli, ale tak v každej krajine sú ľudia dobrí a zlí a my sme natrafili zrovna na tých zlých. Od ďalšieho roku začali Američania hlásať potrebu prechodu na nový systém. Jednoducho tú firmu kúpili a potrebovali peniaze naspäť. Treba si uvedomiť, že vtedy boli domény ešte zadarmo. Akokoľvek to je nepredstaviteľné dneska, každý, kto chcel, mohol mať doménu zadarmo. Samozrejme, mohli ste mať len 3 a museli ste mať ičo. To boli také podmienky. V roku 2002 sa naozaj nový systém spustil, urobila sa veľká preregistrácia, začalo sa za domény platiť a toto je systém, ktorý trvá dodnes. Takto vyzerá stránka SKNIC-u dnes. A keby ste si pretočili 15 rokov dopredu, tak takto stránka vyzerala 15 rokov dopredu. Až tak veľa sa na tej stránke bohužiaľ nezmenilo a my tento systém používame dodnes. Samozrejme, komunita si uvedomila, čo sa stalo, že máme ako veľký problém. A nielen komunita, dokonca aj ministerstvo, štátne orgány si uvedomili, že toto nie je len tak, musíme s tým niečo urobiť. Keď ja napíšem list do ICANNu, tak mi pošlú peknú odpoveď, ale v zásade sa nič nedieje. Keď ale ministerstvo napísalo do ICANNu, ICANN si uvedomil, že to je verejná správa, že s tým musí niečo robiť a poslal nám vyjednávača. Zároveň nám ICANN povedal, že ak chceme s tým niečo robiť, musíme vyformovať nejaké združenie. Tak sme vyformovali Združenie pre správu národnej domény. To bol subjekt, kde mala komunita kompletné zastúpenie. Boli tam univerzity, bol tam SANET, bol tam peeringové centrum, telekomunikační operátori, webhostery, registrátori, no proste všetci, čo mali do toho, čo povedať. Toto združenie dokonca pripravilo systém, oni vtedy mali rozbehaného vášho Freda a boli pripravení na ten celý prechod. Začali rokovania medzi štátom, americkým investorom, našim združením pod vedením ICANNu. Američania samozrejme neustúpili v ničom, ale ICANN so štátom rozhodol, že doména sa jednoducho musí previesť. Inými slovami povedali Američanom, že tú doménu majú odovzdať Združeniu pre správu národnej domény. Američania už tušili, že budú asi problémy, tak firmu predali a tak sa nám doména SK vrátila späť na Slovensko. Predali to firme, ktorá sa volá Danubiatel, ale volá sa tiež Swan a volá sa tiež SKNIC. Keď počujete jeden z týchto názvov, tak to sú všetko ekvivalenty, hej? Len jedna firma vlastní druhu a je trošku také ťažšie sa v tom vyznať, ale v princípe týmto ľuďom to bolo predané. Títo ľudia boli asi dosť sebavedomí, čo sa týka toho, čo sú schopní uhrať, lebo treba si uvedomiť, že oni tú doménu síce kúpili, ale nekúpili so žiadnym právnym základom. Neexistovala žiadna nejaká zmluva, neexistovala žiadna nejaká dohoda, prečo by oni tú doménu SK mali spravovať a vlastniť. Tak jednoducho premenovali firmu na SKNIC a začali strašný lobbying u vtedajšej súčasnej vlády. Teraz, problematika domén v roku 2006, no keby ste vyšli medzi ľudí, neviem, a spýtali sa ich na domény, že koľko by s vami vedelo vôbec ako tak diskutovať. Čiže na tom ministerstve boli trošku stratení, že čo vlastne od nich chcú. Ako chápali, že existuje nejaké .sk, ale nevedeli to celkom dobre nejako uchopiť, nevedeli, čo je dobré, čo je zlé, kto je dobrý, kto je zlý a takto prokrastinovali, ale ten SKNIC, Swan alebo Danubiatel lobovali tak, ako správni loberi lobovať majú. Každý týždeň im tam posielali nejakú žiadosť, nejaký update, nejaký list, až sa stalo, že pravicový minister Prokopovič posledný deň v úrade im zmluvu podpísal. Takže celý podvod bol už dokonaný aj po formálnej stránke. Následne boli voľby, v roku 2007 sa nám vláda zmenila, prišla zase ľavicová vláda, my sme si od toho veľa sľubovali, tak sme začali tiež lobovať a minister Vážny takisto posledný deň vo funkcii im podpísal dodatok k zmluve, takže im tú zlú zmluvu ešte aj potvrdil. Vy tu budete mať čoskoro voľby, takže dával by som si na vašom mieste pozor, čo budú vaši ministri posledný týždeň podpisovať. Situácia vyzerala teda takto. Nemali sme DNS-ek, nemali sme API, nemali sme ani len stránku po anglicky. Párkrát sa stalo, že nám vypadla celá zóna SK. To sa naozaj stalo. Boli sme vymazaní z mapy internetu. Samozrejme, eventuálne sa to potom rozbehalo, takže to nebola nejaká akože diametrálna tragédia a už len to, že sa to stalo, hovorilo za veľa. Ak ste niektorí z vás prišli do kontaktu so slovenskou doménou, že ste menili vlastníka, registrátora alebo niečo také, tak ste možno si všimli, že pri zmene vlastníka
musíte ísť k notárovi a od toho notára musíte ísť potom na poštu a musíte to dať do obálky a poslať do SK-niku. Takto sa u nás momentálne procesujú zmeny. Takto to reálne je. Dávame prácu notárom aj poštárom. Ak máte hostingovú firmu a tá hostingová firma má nejaký objednávkový formulár na webe, kde vaši zákazníci chodia a objednávajú si hostingy a domény, tak ako by ste to asi spravili? Potom, čo tá objednávka je ukončená, tak cez nejaké API sa pripojíte na ten register a doménu tomu zákazníkovi zaregistrujete, dáte mu ju pod účet a biznis je hotový. No, my celkom takto nemôžeme fungovať, pretože to API nemáme, takže máme robotov, ktorí nám vlastne chodia po tej stránke, ktorú som vám ukazoval a klikajú tam za nás. Toto je celé také, by som povedal, z humorného súdka, lebo urobiť nejakého robota, ktorý emuluje API, není zase až taký problém. To by tu mnohí z vás zvládli bez problémov. Bohužiaľ, máme tu aj taký problém, pri ktorom končí každá sranda. Jeden z najväčších defektov súčasného systému je ten, že nemáme zahraničných vlastníkov domén. A tak sa stalo to, že pokiaľ niekto z vás by napríklad chcel si zaregistrovať slovenskú doménu, tak nemôže, keď ste občania Českej republiky. Ak máte české firmy, takisto si nemôžete zaregistrovať slovenskú doménu. Jediné, čo môžete urobiť, je využiť služby nejakého registrátora a ten registrátor tú doménu zaregistruje na seba a vám ju dá do užívania. Hovorí sa tomu proxy držiteľstvo. Na Slovensku takto funguje 50% všetkých domén. Takže to len tak na ilustráciu, že tento problém naozaj je dosť veľký. No a samozrejme, doména je písaná na registrátora, ale vy máte nad ňou plnú kontrolu. Aj nad tým obsahom, aj nad všetkým, čo s tou doménou súvisí. No a stala sa taká vec, že na niektorých doménach, ktoré majú zahraničných vlastníkov, bol propagovaný nelegálny hazard. Hazard na Slovensku musí mať licenciu a keď ju nemá, tak akákoľvek jeho propagácia je nelegálna. Nejakí zahraniční vlastníci si zaregistrovali u hostingových firiem domény, umiestnili na nich tento ilegálny obsah, no a daňový úrad a finančná správa to začala riešiť. A ak si myslíte, že išli potom, že kto tú stránku reálne vytvoril, tak sa bohužiaľ mýlite, registrátori domén dostali pokuty. 20 000 eur, 30 000 eur, 80 000 eur. Tých 80 000 eur v prepočte na vaše peniaze je 2 milióny českých korún. Že registrátor za to, že zaregistroval doménu pre nejaký subjekt zo zahraničia, dostal pokutu 2 milióny korún českých. Tie problémy, ktorými sa SK doména potýkala za posledných 15 rokov, už boli tak strašne markantné, že už aj štátne úrady začali SK-niku hovoriť, že takto to jednoducho ďalej nejde. SK-nik začal riešiť nejakú zmenu. Registrátori hovorili, že by chceli FRED, čiže váš český systém. SK-nik celkom dobre nevedel, čo chcel, len stále špekuloval, ale nakoniec sa k ničomu poriadnemu nedopracoval, zrejme asi preto, že nemali peniaze. Tak začali hľadať investora, ktorý by eventuálne mohol do tej firmy SK-nik vstúpiť. Pre mňa je to úplne nepochopiteľné, že SK-nik musí hľadať investora, keď ich obrad je 5 milióny eur ročne a zisk je zhruba na úrovni 4 milióny. Samozrejme, keď si pozriete nejaký Finstat alebo takú stránku, uvidíte len 1,5 milióna. Ale myslím si, že každý z vás si tu vie zrátať asi, že aké náklady taký TLD doménový register môže mať. Takže celá tá potreba hľadania investora pre firmu, pre sliepku, čo znáša zlaté vajcia, je jednoducho absurdná. Ale tak začali hľadať investora a vieme teda o 2 firmách, ktoré prejavili záujem, teda o združení CZ-nik a o firme Centrálnik. Oni rozvinuli tie rokovania s Centrálnikom trošku do väčšej miery a ten Centrálnik by som vám teraz rád predstavil. Centrálnik je veľký TLD doménový register, ktorý si o sebe hovorí, že najväčší na svete, v prepočte na počet domén. Toto sú nejaké TLDčka, ktoré oni spravujú. Není tam nič také super úžasné, čo by ste čakali, ale jednoducho majú ich veľa, aj tých doménových registrácií majú veľa. No a tento Centrálnik mal teda ako záujem kúpiť koncovku .sk a zaradiť si ju do svojho portfólia. Z toho ich portfólia by som chcel vypichnúť 2 domény. Prvé je XYZTLD. Ja túto doménu neviem nazvať inakšie len internetovým odpadom.
Pretože nám do tiketovacieho systému z tejto domény prešlo 2683 e-mailov a z toho prišlo 2683 spamov. Ak je tu niekto, komu z tejto domény prišiel reálny e-mail a nebol to spam, tak by som bol rád, keby sa po prednáške so mnou porozprával, bo ja som taký e-mail ešte nevidel. S touto TLDčkou mal centrálnik dokonca aj problémy v Amerike, lebo marketovali to, že je to super dobrá investícia, dokonca to prirovnávali k bitcoinu. Bohužiaľ v Amerike je taký zákon, že vy môžete finančné rady dávať iba vtedy, keď ste nejaký certifikovaný finančný poradca, čo oni teda nie sú, takže z toho mali trošku opletačky. Je jasné, že to spamery používajú, keď tam je akciová cena 99 centov za rok, tak potom samozrejme si tí spamery za $100 nakúpia 100 domén a ešte im aj niečo ostane, takže sa im spamuje veľmi ľahko. Prejdeme k druhej TLD. Toto je trošku závažnejší prípad. .la je národná doména Laosu, ktorá sa teda používa v Laose. Centrálnik sa k nej dopracoval preto, lebo ju marketujú ako .la, Los Angeles. No a čo v tom Laose oni urobili, okrem toho, že prevzali celý register a laoským ľuďom distribujú domény, oni 10 000 domén zarezervovali, ale nie, že zaregistrovali a musia platiť, pretože oni sami sebe samozrejme neplatia. Oni ich len proste označili v systéme, že sú registrované a na stránke registrátora Laosu tieto domény sú dražené. Takže ten register robí legitímnu dražbu domén. Môžete si všimnúť facelift.la $5,000, fooddelivery.la $7,500. Teraz si predstavte, že toto by sa dialo na slovenskej doméne. Ja si to predstaviť neviem. Ale ľudia mi hovoria, že toto je zbytočná obava, že toto sa proste nemôže stať, že my sme členský štát Európskej únie, u nás sa také veci jednoducho nemôžu diať. No, ja na to hovorím jednu vec. Pokiaľ poznám murára, ktorý prišiel k susedovi a sfušoval mu tam robotu, pokradol materiál a proste zle mu prerobil kúpeľňu, nepotrebujem si ho ja volať do svojej kúpeľne, aby mi tam tú robotu sfušoval a pokradol materiál. Jednoducho ten centrálny, kto robí v tom Laose, tak je pre nás absolútne neakceptovateľný. Nás všetky tieto okolnosti, ktoré som vám teraz odprezentoval, trošku zobudili a spustili sme túto petíciu. Petícia beží na stránke Naša doména SK a jej hlavným cieľom je vrátiť SK doménu ľuďom. Vyzbierali sme vyše 8800 podpisov a na základe týchto podpisov sme sa potom dostali aj k nejakým politikom a u nich lobovali. Podpisy sme zbierali online aj offline. Toto je konkrétne náš offline zber, samozrejme petícia online, takže je tam počítač. Toto je stánok, ktorý sme rozložili pred tlačovou konferenciou SK-niku, ktorá sa mala konať v hoteli Falkensteiner v Bratislave, na ktorú tlačovú konferenciu nás bohužiaľ nechceli pustiť, tak sme rozložili takýto stánok a keď nás tam ľudia z SK-niku zazreli, tak tlačovú konferenciu zrušili. A my sme vyzbierali pomerne dosť podpisov. Toto je človek, čo má kľúče od miešačky, Peter Pellegrini, podpredseda vlády pre investície a informatizáciu. Boli sme u ňoho na rokovaní, padli tam podania rúk, úsmevy, ale keď tak reálny obsah zhodnotím, tak nám bolo povedané, že žiadna veľká revolúcia v domene SK sa konať nebude, pôjdeme cestou evolúcie. Tá evolúcia v praxi znamenala asi to, že prišiel dodatok k tej zmluve a ten dodatok bol ešte horší než súčasná zmluva. Takže podľa našich politikov veci k lepšiemu znamená vlastne veci k horšiemu. Nás to samozrejme pozbudzuje do ďalšieho boja. A ja som mu na tom stretnutí aj sám povedal, že možno sa nám nepodarí teraz vyhrať a možno tá situácia ostane ako je doteraz. Ale tento problém jednoducho nezmizne. Tento problém tu bude aj o rok, aj o 2, aj o 5, kým sa jednoducho nevyrieši. Po nás príde nejaká ďalšia generácia, ktorá v nejakej ďalšej várke toto bude riešiť a jedného dňa, keď pán Pellegrini bude premiérom, tak bude mať toto na stole každý druhý týždeň. Takže je to teraz celku na ňom, aby si rozmyslel, že či chce byť ten hrdina, ktorý tú slovenskú doménu zachráni a vyrieši problém, ktorý nás naozaj už dlhodobo frustruje, alebo jednoducho touto cestou všelijakých podvodov, machinácií a všelijakých kulehov pôjdeme ďalej. Toto je záver mojej prezentácie a mrzí ma, že nemám nejaký skvelý happy end, ale niekedy aj samotná cesta je cieľom a my vo svojom snažení nepolavíme. Ďakujem za pozornosť.
Tak jediné, já jsem stál teda, ale. Tak dotazy. Pan Šmída, Aktiv 24. Dobrý den. Ahoj Ondřej, děkuji za skvělou přednášku. Zatím, co jsem slyšel, tak byla myslím nejlepší, ale já nejsem technik. Ale já budu mít otázku ne na tebe, ale na Ondřeje Filipa. Ondřej, bylo by možné si u vás pronajmout malou kancelář? Ne, teď položím tu vážnou otázku. Vy se setkáváte s registry jiných TLíček. Mě by zajímalo, jestli ten model má někde nějaký precedens. To znamená, asi soukromé firmy jako registry existují, ale jestli fungují na bázi nějaké smlouvy, protože my teď s registrátory na Slovensku řešíme právě tu smlouvu a ten dodatek, jak má vypadat a ty konstrukce tam jsou prostě strašidelné a mě by zajímalo, jak to funguje jinde. Já si nejsem vědom, že by takováhle smlouva existovala v Evropské unii. Já znám poměrně dobře situaci v Namíbii, kde je to podobné, ale to je přesně asi ta země, ze kterou Slovensko jako nemůžeme srovnávat, takže ve světě, který je nám blízko, myslím si, že taková situace neexistuje. Existují soukromé firmy, které spravují menší, oni to nejsou úplně země, ale některá teritoria třeba z Velké Británie, jako Jersey, Guernsey, které mají vlastní koncovky a tam jsou soukromé firmy, ale ani tyhle firmy vlastně se nechovají tak jako SKNek, mnohem více komunikují s tou komunitou, ale tam přece nejde o nějaký velký biznes, takže tam myslím si, že ani nějaká kontroverze vlastně není. Slovenská doména už je řekněme středně velká, takže to už je prostě velká doména, je to vyspělá země, takže v takových zemích to zvykem není. No. Já možná teda, když už mám mikrofon, využiju perfektní přednáška, děkuju moc a myslím si, že i ta délka potlesku jasně ukazuje, co si Češi o té situaci myslí a že nás to rmoutí. Takže otázka na snadě, jak vám můžeme pomoci, jak vám můžeme, samozřejmě ten boj si musíte vybojovat vy, je to vaše země, a doufám, bude vaše doména, ale je-li cokoliv, co pro vás můžeme udělat, tak samozřejmě budeme rádi, dejte vědět, jestli vám můžeme nějak pomoci v tomhletom. No, náš taký najzákladnejší problém, s ktorým sa potýkame, je vysvetliť ľuďom. Lebo vám v tejto miestnosti nemusím ja vysvetľovať, čo je TLD, ako to funguje, domény a čo je správne, čo nie je správne, ale bežným ľuďom na Slovensku naozaj je to potreba vysvetľovať a pre mnohých je to jednoducho marginálna téma. Čiže tá komunikácia je veľmi dôležitá a keď hovorím o obyčajných ľuďoch, tak myslím aj politikov. Ako z tých politikov, tých lídrov, ktorí majú na to nejaký vplyv, ktorí môžu o tom reálne rozhodnúť, je veľa takých, ktorí téme jednoducho nerozumie a oni to vidia ako konkurenčný boj. Ako zápas nejakých dvoch firiem o priazeň zákazníka. Pri týchto našich aktivitách, ja som to v tej prezentácii nespomínal, ale dostali sme neuveriteľné nálepky, že my bojujeme za výhradné postavenie registrátorov. Čo je blbosť. Nech je registrátor, kto chce. My sme nikdy také nepovedali, ale dostali sme tieto nálepky. Ďalšiu nálepku, čo sme dostali, že my chceme lacnejšie domény. Áno, chceme lacnejšie domény, ale není to primárny cieľ tejto našej iniciatívy. Takže vysvetľovať, to je asi to najviac, čím vám my môžete pomôcť. A samozrejme, tou vašou činnosťou, ktorou vy robíte. Lebo vy tú vašu TLD spravujete naozaj veľmi dobre, a my vás môžeme uvádzať ako svetlý príklad. Krajina, ktorá je s nami veľmi kultúrne spätá, ktorá je podobnej veľkosti a u nich to funguje a u nás nie. Takže vytrvajte v tom, čo robíte a tým nám pomôžete asi najviac. Tak díky ještě jednou za prezentaci, pane Jumbík. Dáme si přestávku.